Nachádzame sa v priestore inštalácie Romana Ondáka, ktorá sa volá Časová kapsula. Je z roku 2011 a od decembra minulého roka je nainštalovaná v jednej z budov areálu Šalmárovho mlynu v Pezinku, špeciálne v Stodole. Je to taká veľkorozmerná, totálna inštalácia, ktorá pracuje s priestorom, pracuje so svetlom a aj s tou fyzickou návštevou toho diváka. Tá je veľmi dôležitá. Roman Ondák patrí k našim vlastne najvýznamnejším súčasným umelcom, a to naozaj bez preháňania alebo zneužívania slova významný. Patrí vlastne ku generácii autorov, ktorá nastúpila v 90. rokoch a krátko po absolvovaní štúdia na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave získal pomerne vysoké medzinárodné renomé a zúčastňuje sa výstav, kurátorských výstav, aj monografických výstav po celom svete. V roku 2010 sa stala určitá udalosť, ktorá ho veľmi inšpirovala a rozhodol sa, že vytvorí inštaláciu Časová kapsula, ktorú teraz máme možnosť vidieť a bližšie si ju spoznať. Impulzom na vznik tejto práce je určitá reálna udalosť, určitá skutočná vec, ktorá sa stala, skutočný príbeh. Ten je z roku 2010 a týka sa banského nešťastia v Čilskej bani San Jose na meď a zlato, pri ktorej laxnosťou určitých bezpečnostných opatrení a závalom v bani sa stalo to, že 33 baníkov, 33 ľudských životov ostalo uviaznutých vo hĺbke takmer 700 metrov. Nastali určité také záchranné opatrenia a akcie a tá možnosť, že by boli zachránení títo baníci, bola veľmi nízka, rovnala sa 1%. Aj vôbec, akože globálne, takéto banské nešťastie končia väčšinou mimoriadne tragicky. Tu sa stalo, že po 17 dňoch zistili pri tých záchranárskych operáciách, že týchto baníci prežili a že je ich možné zachrániť, čo je v podstate taký veľký zázrak. A stalo sa to, že tým, že médiá sa pomerne intenzívne zaoberali touto záchrannou akciou, tak sa celý svet sa o tomto dozvedel a začali veľmi intenzívne práce, ale nielen Čile, ale aj všetkých krajín, ktoré začali kooperovať a začali riešiť, akým spôsobom z tej hĺbky zeme, z nestabilnej bane tých ľudí zachrániť. Vtedy začali spolupracovať napríklad americká NASA a čilské námorníctvo a ďalší vedci na zostrojení určitého takého prostriedku, ktorý umožnil vytiahnuť tých jednotlivých baníkov z tej hĺbky zeme. A tou je presne táto kapsula, ktorú vidíte za mnou, a to je záchranná vlastne sonda, ktorú vytvorili, a Romana Ondáka tieto vlastne okolnosti veľmi zaujali. Sledoval celý ten priebeh, ale nie len ako nejakú mediálnu ako senzáciu alebo bombu, ale fascinovalo ho na tom, že tá mediálna realita je istým spôsobom neuveriteľne vzdialená. Aj keď o nej všetci vedia, tak dostať sa napríklad do hĺbky tej zeme alebo do takejto hraničnej situácie je v podstate istým spôsobom nepredstaviteľné, napriek tomu, že to nejakým spôsobom je blízke. Takže v podstate jeho fascinuje aj vôbec v všetkých tých takých svojich prácach mediálna realita, ktorú teda podrobne skúma, robí si výstrižky, rôzne výskumy a aj vizuálne nejaké akože archívy, a na základe toho pracuje v ďalších svojich prácach. A ďalšia vec, ktorá ho neuveriteľne fascinuje, je čas, pamäť. Ale čas prítomný, minulý, ale aj odkaz pre budúcnosť. Preto sa rozhodol, že požiada
pri príprave svojej samostatnej výstave v Modern Art Oxford, že požiada o technické plány a urobil takmer vernú repliku tejto záchrannej sondy a nazval ju časovou kapsulou. V súčasnosti ako keby sme si mohli nejakým takým symbolickým spôsobom tú kapsulu otvoriť. A to, čo sa z nej vynára, sú určité hodnoty, ktoré by sme si mali práve aj v dnešnej situácii pripomínať. A tými hodnotami, ktorá tá kapsula otvára, je víťazstvo spolupráce, solidarita, humanita, nádej, viera v dobrý koniec, v pozitívne hodnoty a tiež víťazstvo ľudského umu, dôvera vo vedu, vedecké princípy. A tie nám teraz by mohli byť príkladom. Roman Ondák pri tej práci hovoril, že pre ňo nie je tak úplne najdôležitejší ten príbeh alebo rozprávanie nejakého toho príbehu, o ktorom sme hovorili, ale pre ňo je dôležité uchopiť, preniesť a uchovať. A je to istým spôsobom aj taký muzeálny princíp a druhou vecou, ktorá ho veľmi pre neho bola dôležitá, je priblížiť niečo vzdialené, dnes možno nemožné, alebo niečo úplne nepredstaviteľné. A to vlastne prostredníctvom svojich diel robí, svojich viacerých takýchto monumentálnejších inštalácií.